Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a kódy. Venujem sa tu tréningu, konkrétne tréningu s názvom Objekty 2. Som v 4. leveli. Mám určiť, kto vyhral v lotérii. Toho, kto vyhral, toho nájdem nasledovne. Pozriem si jeho tiket, číslo jeho tiketu a sčítam prvú a poslednú číslicu. 1 plus 2 je 3 v tomto prípade. Sčítam zvyšné číslice 3. Ak nám ide rovnaké číslo, tak máme výherný tiket. Môže vyhrať viacej ľudí, nemusí vyhrať nikto. Ak vyhrá viacej ľudí, tak oddelíme čiarkou. Najskôr sa pozrieme na funkciu, ktorá nám nájde ten výherný tiket. Pretože tiket je číslo a my vieme pracovať pekne s reťazcami, tak si premeníme ten tiket na reťazec. A najskôr sa budeme venovať tej prvej podmienke, to znamená, nájdeme si v tom reťazci prvú číslicu, potom si nájdeme číslicu poslednú, no a pretože reťazec aj pole je číslované od 0, tak index poslednej číslice je dĺžka reťazca minus 1. Chceme pracovať už s číslami, toto premeníme na číslo, potom ideme zistiť súčet tých zvyšných číslic. Tak čo urobíme? Musím sa naskôr kliknúť, aby som sa k tomu dostal. Tu máme ľahkú možnosť. Použijeme metódu podreťazec a zaujíma nás reťazec od prvého až do predposledného. Táto metóda funguje tak, že ten prvý index bude zaradený do toho výberu, to prvé číslo na danom indexe a číslo, presne číslica na tom poslednom indexe nebude zaradená. Takže posledná tam nebude. Takže je to naozaj od druhej číslice po predposlednú. Vždy keď to takto prehodím, že naskôr začnem robiť to druhé, vyplňať druhý obložník, tak to začne troška blbnúť, ale tieto 4 možnosti tu stále sú. Teraz ideme na tú hlavnú funkciu, ktorá má nájsť toho víťaza z pola objektov. Tak zvolíme si premennú, vyhrávajúci hráči. Máme to pole a na to pole použijeme filter. Chceme, aby z toho pola zostali iba tie objekty, kde sa nachádza aj výherný tiket, takže metóda filter, a ktorý spôsob je správny. Na každého toho hráča zavoláme túto funkciu a potrebujeme argument ticket. A k tomu ticketu sa dostaneme cez player.ticket, pretože prvky toho pola sú objekty. No a to je jedine tu. Takže by malo byť toto správne. Len vadí mi tu, že tu nie je tá zátvorka. A toto nie je vidieť celé. Pozrieme sa, či tam náhodou nebude to, čo hľadám. Áno, je to tu. Tu bola chyba, že tu nebola tá množinová zátvorka. A takto, bez množinovej zátvorky to vyzerá takto. Takže nájdeme tých výherných hráčov. Nás z toho objektu, z pola tých objektov zaujíma iba meno hráča. Preto namapujeme týmto spôsobom. A z toho pola chceme dostať reťazec. A chceme, aby to bolo oddelené čiarkou a medzerou. A sa môže stať, že nikto nevyhrá. Chceme vrátiť tento reťazec, preto tam dáme alebo nikto. Ak to bude pravda, toto sa ignoruje. Máme test, je to v poriadku.